Miestna akčná skupina Vršatec je občianske združenie zložené z verejného, súkromného a občiansko-právneho sektora, ktoré sa nachádza v Trenčianskom kraji na území dvoch okresov – Ilavského a Trenčianskeho. Tiahne sa pozdĺž štátnej hranice s Českou republikou. Na území MAS Vršatec žije približne 34 000 obyvateľov, združených v 19 obciach a 2 mestách. Symbolom MAS sa stala prírodná dominanta považia, a to vršatské bradlá. MAS Vršatec vznikla za účelom získania dotácie z programu LEADER v rámci programu rozvoja vidieka 2007 až 2013. V rámci svojej existencie MAS podporila do polovice roku 2012 viac než 30 projektov a očakáva ich ešte raz toľko. Snaží sa podporiť každú členskú obec, aby sa územie pretváralo postupnými krokmi a aby boli zmeny reálne viditeľné. Miestna akčná skupina sa popri svojej hlavnej činnosti, a to tvorbe a realizácii projektov, venuje aj iným aktivitám. Prostredníctvom rôznych podujatí a akcií sa snaží nielen propagovať územie, v ktorom pôsobí, ale taktiež spájať a motivovať obyvateľov, aby boli hrdí na svoj región a snažili sa ho zveľaďovať. Tradičnými akciami sa pomaly stáva výtvarná súťaž Očami detí pre žiakov základných škôl, fotografická súťaž MAS Vršatec v objektíve zameraná na fotografie z územia mikroregiónu či letné kino organizované po členských obciach územia. Pozitívne reakcie vyvolal aj prvý ročník súťaže Chute a vône Vršatca v najlepšej domácej pálenke a recepte. Neodmysliteľnou súčasťou činnosti sú aj podujatia organizované pre členov združenia, početné konferencie či zahraničné cesty.